Deň otvorených dverí sa uskutočnil minulý týždeň v domove dôchodcov na Špitalskej ulici. Ponúkol pohľad na každodenný život obyvateľov tráviacich jeseň života v tomto zariadení. A tí sa na tento deň skutočne poriadne pripravili. Návštevníkov čakala výstava ručných prác, predstavil sa spevokol aj tanečníci, zaznela vlastná báseň a svojím úžasným hlasom program obohatila aj Rejka Korpáš. Oto kacko i pędę udało.